drobné meškanie, mali sme prvýkrát väčší technický problém a preto sme nezačali na čas, takže ešte raz ospravedlňujem sa za neskôrší začiatok. Dnešný, dnešný starosta online by mal byť venovaný samozrejme aktuálnym otázkam ako obvykle. Myslím, že to, na čo sa všetci pýtate, sú otváranie základných materských škôl, príjmanie detí, zápisy detí, či teda zápisy detí do základných, príjmanie do materských škôl, a z takých našich je napríklad teraz čítanie obyvateľstva, ktoré sa snažíme nejakým spôsobom odkomunikovať. Povedať vám teda dôležitosti týchto vecí, možno nejaké drobnosti ohľadom potom nejakých vašich otázok. Takže začnem v rýchlosti. Od budúceho pondelka by mala byť otvorená väčšina základných škôl na prvom stupni. Bola taká dnešná dohoda s riaditeľmi. Dopredu ale upozorňujem, že môžu nastať nepredvídané technické problémy, kedy niektorí učiteľia môžu ochorieť alebo môžu sa z nejakého dôvodu dostať do karantény, môže nastať nejaký problém. Čiže snaha riaditeľov všetkých základných škôl je od budúceho pondelka otvoriť celý prvý stupeň, to znamená prvý, druhý, tretí, štvrtý ročník. Na takmer všetkých školách by väčšina ročníkov mala byť komplet otvorená, ale samozrejme situácia sa ešte do pondelka môže zmeniť, môže sa zmeniť aj v budúci týždeň, takže vás dopredu upozorňujeme, že tá situácia sa môže zmeniť a uh, veľmi neradi, ale môže sa stať, že niektoré triedy sa budú musieť uzatvoriť alebo sa nepodarí ich otvoriť, ale naozaj, pokiaľ to bude len trochu možné, je taká snaha, aj taký záujem a o toto sa budeme pokúšať. Čo sa týka materských škôl, od pondelka bola takisto dneska porada s riaditeľkami materských škôl. Opätovne bude na komplet otvorené všetky triedy predškolské, plus kritická infraštruktúra a deti rodičov, ktorí nemôžu pracovať z domu, to znamená, nemajú možnosť pracovať z home office. -u. Takisto, teda samozrejme, snahou je otvoriť čo najväčšie množstvo tried, ale prebrali sme s jednotlivými riaditeľkami a prakticky na žiadnej škole nie je plný stav učiteľiek alebo také, že by si boli presvedčené o tom, že dlhodobo dokážu zabezpečiť chod škôl kvôli tomu, že naozaj majú v rizikových, vekových alebo zdravotných skupinách pani učiteľky. Niektoré sú v karanténe, niektoré sú, majú iný problém, pre ktorý nevieme plnohodnotne zabezpečiť všetky triedy na materských školách. To je napríklad rozdiel pri základných, kde je prvý, druhý stupeň, kde sa neučia, povedzme, telocvik a niektoré ďalšie predmety a základná škola si vie vypomôcť s učiteľmi, a zabezpečiť ľahšie tie 4 triedy na tých materských, tie počty učiteľ, pani učiteľiek sú také, že keď jedna, dve vypadne, už automaticky je veľký problém uh, otvoriť triedu, lebo pri týchto podmienkach nie je možné miešať triedy, spájať triedy, tak ako to je za iných podmienok možné, kedy naozaj ten výpadok jednej, dvoch pani učiteľiek sa ešte ako tak dá vykryť, ale momentálne to z pandemických dôvodov možné nie je, čiže uh, vo väčšom by sa teda mali od budúceho týždňa otvoriť materské školy, základné školy prvý stupeň, v zmysle nariadenia vlády druhý stupeň musí byť dištančný, takže ten aj keby sme chceli otvoriť, otvoriť ho nemôžeme. Je tam iba školský klub detí pre kritickú infraštruktúru a ten by mal byť takisto otvorený tak ako doteraz. Čo sa týka zápisov detí do materských, do základných škôl, tak každé dieťa, ktoré do 31. augusta vrátane, tohto dňa na dovrší vek 6 rokov musí ho zákonný zástupca prihlásiť na plnenie povinnej školskej dochádzky. Zápis do prvých ročníkov sa uskutoční v piatok, v termínoch od, v piatok 9. apríla 2021 v čase od 15 do 18.00 a v sobotu 10. apríla v, ča, v čase od 8 do 12.00. Zápis je možné realizovať prostredníctvom elektronických formulárov, ktoré zákonní zástupcovia nájdú na webových stránkach základných škôl, podľa trvalého pobytu dieťaťa pre príslušný školský obvod. Všetky ostatné informácie sú zverejnené na webových stránkach základných škôl. Čo sa týka príjmania detí do materských škôl, každé dieťa, ktoré do 31. augusta 2021 vrátane dosiahne 5 rokov veku, musí jeho rodič prihlásiť naplnenie povinného predprimárneho vzdelávania do materskej školy zaradenej v sieti škôl a školských zariadení. Žiadosti rodičov o prijatie do materskej školy na školský rok 2021-2022 sa budú podávať v čase od 1. mája do 31. mája 2021. Konkrétny termín a miesto a spôsob podávania žiadosti o prijatie do materskej školy zverejní riaditeľ materskej školy po dohode so zriadovateľom na budove materskej školy a na webovej stránke. Povinné predprimárne vzdelávanie plní v materskej škole obec, v má trvalý pobyt a ak rodič pre dieťa nevyberie inú materskú školu, dieťa môže plniť povinné predprimárne vzdelávanie aj v iných ako spádových materských školách, ak ho riaditeľ tejto materskej školy príjme na predprimárne vzdelávanie. Toľko teda základné informácie k otváraniu materských základných škôl, k príjmaniu detí do materských škôl a zápisu detí do základných škôl. Na čo by som ešte teda predtým, než sa dostaneme k vašim otázkám, chcel upozorniť, je sčítanie do 31. marca, to znamená ešte najbližšie dva týždne, je možné sa spočítať. Spočítanie obyvateľov je veľmi dôležité. Len pre vašu informáciu, podľa štatistického úradu má Petržálka 104 800 osôb. Podľa registru osôb, to znamená, to je toho registra, kde sú, z ktorého čerpá vlastne aj policia, a v ktorom je uvedené, z ktorého sa robia vodické zoznamy, kde je uvedené meno, priezvisko, adresa a všetky možné ďalšie údaje, tak podľa tohto k 31.12. mala Petr Žalka 117 458 osôb, ak si správne pamätám. Ten rozdiel je neuveriteľných 13 000 ľudí, ktorí podľa registra osôb sú obyvateľmi s pobytom, ale keďže peniaze chodia na základe štatistického spočítavania, na základe toho senzusu, ktorý teraz prebieha, tak mestská časť Petržalka posledných 10 rokov dostáva zhruba o 13 tisíc ľudí menej, peňazí na menej ľudí, ako reálne má a akému reálne poskytuje služby, čo zhruba predstavuje v tomto roku viac ako 1,5 milióna eur na podielových daniach. Čiže ak sa dobre sčítame, bude mať mestská časť Petržalka v nasledujúcich rokoch 2022 až 2032 a také množstvo peňazí, aké by mala dostať na prevádzku a tým pádom bude môcť zabezpečiť veľké množstvo činností. Za posledných 10 rokov táto suma predstavovala viac ako 10 miliónov eur. Nie je to 15 miliónov, lebo toho 1,5 milióna je to teraz. V minulom roku to bolo povedzme 1 300 tisíc, predtým to bolo 1 100 tisíc, 900 tisíc, 800 tisíc a tak ďalej. Čiže tá suma je niečo cez 10 miliónov eur za 10 rokov, o ktoré Mestská časť Petržalka prišla. A za tieto peniaze sa samozrejme dalo urobiť strašne veľa, opraviť viacero ihrísk, opraviť väčšie množstvo cest, ciest, výtlkov, čohokoľvek. Treba si uvedomiť, že to, že sa ľudia spočítajú, ich nič nestojí a o toľko viac príde peňazí a keď tých peňazí nepríde toľko, koľko tu je obyvateľov, tak potom tá mestská časť nevie veľké množstvo činností a služieb poskytovať. A potom napriek tomu, že si viacerí zafifocete, že prečo není toto, prečo nie je tamto, je to aj preto, že 10 miliónov eur za posledných 10 rokov do tejto mestskej časti neprišlo, skončilo v iných obciach na Slovensku kvôli zlému spočítaniu. Preto vás veľmi pekne prosím, spočítajte sa, spočítajte svoje deti. Častokrát sa stáva, že sa rodičia spočítajú a zabudnú, že musia spočítať aj svoje deti, to znamená vyplniť za nich tie údaje. Naozaj štatistický úrad síce píše, že to spočítanie trvá 15 minút, ale keď sme si to merali, tak za, ak máte rodné číslo a číslo bytu, za 3-4 minúty sa maximálne spočítate, čiže štvorčlená domácnosť sa za 10-12 minút dokáže spočítať a veľkým, veľmi to pomôže či už hlavnému mestu Bratislave a teda aj v mestskej časti Petržalka, pokiaľ tu máte trvalý pobyt. Takže naozaj je to veľmi dôležité a na ďalších 10 rokov to výrazným spôsobom ovplyvní množstvo peňazí, ktoré bude do mestskej časti Petržalka chodiť. Uh... Teraz prejdeme k vašim otázkám. Prvú otázku tu mám oddušaná. Všimol som si vašu kampaň k sčítaniu, ale ako vlastne tým, že sa sčítame, ovplyvníme, čo a ako sa môže popraviť, urobiť v petržalke, odkiaľ je tých 1,5 milióna eur ročne navyše, ktoré spomínate? Takže je to úplne náhodou úplne a otázka nám aktuálnu alebo poslednú informáciu, ktorú som teraz povedal. Skúsim v rýchlosti vysvetliť. Tento štát všetky dane z príjmu fyzických osôb uh, dáva do jedného balíka a podľa určitých koeficientov to prepočítava. Dva najdôležitejšie koeficienty, ktoré sú a ktoré majú vplyv na, na podielové dane, je, uh, uh, je počet obyvateľov a počet uh, detí, ktoré navštevujú materské školy. Uh, to sú dva najväčšie balíky peňazí, ktoré prídu do mesta, do mestskej časti. Potom sú ešte nejaký počet je za seniorov a ešte potom je tam nejaká nadmorská výška, ale tá v princípe v Petržalke a v Bratislave nehrá nejakú zásadnú rolu. a tento počet peňazí sa rozdeluje podľa toho, aké množstvo obyvateľov majú jednotlivé mesta, obce. Čiže čím viac peňazí, teda čím viac obyvateľov má daná obec, tým väčší jej podiel na tom jednom spoločnom balíku dostane a čím menej, tým sa viac prerozdeli medzi ostatných. Čiže to je ten systém toho, toho 1,5 milióna, to znamená tých zhruba 13 tisíc ľudí medzi tým, čo štatistický úrad oficiálne udáva, že tu bývajú, a tým, ktorých podľa registru osôb, podľa vodických zoznamov my máme, len na, pre vašu informáciu, keď sú voľby, tak my reálne máme vo vodických zoznamoch okolo 98-99 tisíc ľudí starších ako 18 rokov, pričom teda štatistický úrad tvrdí, že podľa toho spočítania tu žije 104 tisíc ľudí. To by znamenalo, že medzi narodením a 18. rokom života žije v Petržalke 5 tisíc ľudí a len detí na materských a základných školách máme cez 10 tisíc. Takže už to sú také tie základné nezhody, ktoré v tých číslach sú a ktoré vlastne spôsobujú to zlé alebo teda nespravodlivé a nesprávne financovanie. Otázka od Jany. Čo je pravda na tom, že musím samostatne sčítať deti? Prečo nestačí, že som ich zadala, keď som sčítala samú seba? Veď tie údaje už teda majú. Bohužiaľ, to sčítanie funguje spôsobom, že každého jedného, koho sčítavate, musíte zadať jeho rodné číslo a potom k nemu teda niektoré údaje, ktoré sa pýtajú. A áno, vy keď spočítavate seba, tak sa vás niekto pýta, že čím ste ženatí, vydatá, koľko máte detí, ale tam nie je konkrétne uvedené, ktoré deti to sú. Čiže každá tá jedna osoba, každé jedno rodné číslo musí byť spočítané samostatne, čiže štvorčlená domácnosť musí sa vyplniť štyrikrát. Raz za mamu, raz za otca, raz za jedno dieťa, raz za druhé dieťa. Samozrejme, že tie deti to nevedia vyplňať samé, takže to musí vyplniť jeden z rodičov, ale kľudne všetky štyri môže vyplniť jeden člen domácnosti a v princípe dôležité je to, aby tam boli všetci nahodení a ako ste správne povedali, ono to potom v niektorých veciach bude duplicitne, lebo vlastne jeden rodič bude uvádzať manželku a dve deti, druhý rodič bude uvádzať manželku a dve deti, pri obidvoch deťoch budú uvedení dvaja rodičia a áno, takáto je možno nejaká krížová kontrola, ktorou si štatistický úrad nejak dopočítava niektoré veci, keby sa zabudli, len pokiaľ sa nesčítajú, tak sa takzvané dopočítava a tie dopočty sú už není garantované, to znamená, niečo štatistický úrad uzná, niečo neuzná ak tých ľudí preukázateľne niekde v registroch nájde, tak ich pripočíta, ale keď ich nenájde, tak jednoducho sa stratia. To sa stávalo, teda to sa stalo pred desiatimi rokmi, kedy z dôvodu vtedy nového zákona GDPR na ochranu osobných údajov sa viacer ľudí odmietlo spočítať a ten počet uh, potom naozaj spôsobil tento problém. Otázka od Ivety. Ako je to s otváraním škôl? Prečo sú stále zatvorené, keď percenta pozitívnych klesajú? Um, ako iste viete, my sme ešte predtým, než teda prišlo nové nariadenie vlády, sa snažili otvoriť prvé druhé triedy na prvom stupni a predškolákov. Potom prišlo nové nariadenie vlády, ktoré de facto bolo v tom zmysle, že má sa znížiť mobilita ľudí, majú sa uprednostňovať alebo teda poskytovať služby len kritické infraštruktúre a obyvateľom, ktorí nemôžu vykonávať svoju prácu z domu. A ak si dobre spomínate, je to tak asi dva týždne dozadu, možno tri. Bolo povedané, že ak sa čísla nezlepšia, tak bude zastavenie celej ekonomiky, zastavenie tovární, fabrík a tak ďalej. Ďalší problém bol aj v tom, že bohužiaľ veľké množstvo učiteľov, napriek znižujúcim sa počtom, čo je pravda, nebolo zaočkovaných a naozaj tí učiteľia sú relatívne vystavovanému veľkému riziku. A na jednej strane tiež som rodič a tiež viem, aké to je, keď musím mať doma deti a, a, a keď je zavretá materská škola alebo základná škola, aj keď teda moje deti sú na materskej škole. Len a, napriek tomu, že to je veľký problém, a, vystavovať učiteľov nadpriemernému riziku a, je z hľadiska zriadovateľa ako zamestnávateľa veľký problém, čiže ak napriek tomu, že to môže byť pre obyvateľov nepopulárne, ak na mísky váh dám otvorenie, otvorenie škôl a detí do materských a základných škôl a neprimerane vysoké ohrozenie zdravia a potenciálne aj života niektorých učiteľov, tak bohužiaľ robím všetko preto, aby som to riziko minimalizoval a snažím sa vždy teraz dohodnúť normálne, ale neprikazovať a nenútiť ani učiteľov, aby museli ísť do práce, pokiaľ naozaj tie podmienky pre nich nie sú dostatočne bezpečné. Teraz už väčšina z učiteľov pre majú, sú po druhom zaočkovaní, čiže už aj to ich riziko prípadnej nákazy, ktoré môže nastať, by malo byť dostatočne bezpečné, že už by nemali mať vážne následky alebo naozaj by nemala hroziť smrť. A čo sa naozaj myslím, že vo väčšine myslím, že už každý si zažil tú situáciu, že niekto v jeho okolí na COVID zomrel alebo pozná niekoho, komu niekto v rodine na COVID zomrel. A je to veľmi nepríjemné a zatiaľ si môžem zaklepať, že našťastie priamo s výkonom práce v mestskej časti zatiaľ nič také nenastalo. Napriek tomu naozaj niekoľko aj v mestskej časti dvaja zamestnanci zomreli. Zomrela jedna bývalá zamestnankyňa, ktorá končila koncom roka. Neboli viac jak mesiac práci predtým, než sa nakazili. Napriek tomu, viete, keby sa im to bolo stalo v práci, veľmi ťažko by som aj sám pred sebou vysvetloval, čo všetko som spravil a aké boli prijaté opatrenia, či to bolo dostatočné, či sa tomu nedalo zabrániť. Čiže keď sa zle stane, už potom je veľmi ťažko niečo meniť. Takže keď ide o zdravie a život človeka, ľudí a veľkého množstva ľudí a naozaj učiteľia na základných a materských školách sú zväčša vo vyššom veku, sú viac, vo viac rizikových skup, sú rizikovou skupinou, ďaleko viac ako iní obyvateľia. Naozaj na to treba dávať a brať ohľad. A áno, je to problém, snažíme sa, aby sa čím skôr a čo najviac otvorili školy, ale bohužiaľ toto musíme mať ako hlavný zreteľ. Otázka od Martina. Nemali všetci učitelia a materských škôl už možnosť zaočkovať sa? Ako ten problém chcete riešiť, aby sa do, škôl, do škôlok dostali všetky deti? Či si mám teraz všetci falšovať potvrdenia, že nemôžeme pracovať z domu, alebo čo navrhujete? Um, myslím si, že drvivá väčšina učiteľov materských škôl aj základných škôl už mali možnosť sa zaočkovať. Tak ako som vám povedal, myslím, že v tomto týždni, my niektorý minulý týždeň, boli zaočkovaní, bola zaočkovaná väčšina učiteľov základných a materských škôl už druhou, druhou, druhou dávkou vakcíny. Niektorí kvôli tomu, že tam je rozdiel, keď máte do 55 rokov a nad 55 rokov, tak sa zmenila, zmenil ten interval, kedy máte to druhé kolo očkovania. A, ale už naozaj, že väčšina z nich je zaočkovaná, tak ako bolo spomenuté, tá pozitivita stále klesá. A napriek tomu si naozaj treba uvedomiť, že môžeme teraz otvoriť ekonomiku možno tak, ako pred Vianocami. Potom zase môžeme 2-3 mesiace sa čudovať, prečo budeme mať všetko pozatvárané a prečo budú problémy. Čiže otvára sa postupne naozaj to, čo je na základných školách, prvý stupenie už od pondelka kvázi otvorený, pokiaľ nebude problém, pokiaľ naozaj učiteľia, ktorí momentálne hovorím, sú zaočkovaní a sú pripravení poskytovať čo najviac svoju službu ako učiteľia malo by to byť otvorené, pokiaľ nenastanú nejaké vážne problémy. Pri materských školách je to trošku zložitejšie, tak ako som vysvetloval. Základná škola má 9 stupňov, sú tam učiteľia telesnej, hudobnej a podobnej, ktoré sa momentálne nevyučujú a tým pádom majú v celku dostatočnú personálnu rezervu na to, aby vedeli robiť alebo učiť dištančne a vedeli učiť aj povedzme prvý, druhý, tretí, štvrtý ročník. Pri materských školách tam nie je žiadna rezerva, tam máte má nedostatok e, pani učiteľiek a tam, keď naozaj jedna, dve vypadne, tak automaticky zatvárate jednu, dve triedy, nemôžete spájať, nemôžete nejakým spôsobom kombinovať. Čiže v materských školách mrzí na to, ale je to výrazne zložitejšie a komplikovanejšie. Otázka odpala. Petržalka je zapojená v aplikácii systém odkaz pre starostu. Ja vám za to veľmi ďakujem a vidím to ako progres zapájania občanov do diania a riešenia problémov. Vidím, že sa tam vaši úradníci vyjadrujú, ale ako závažne to berú, sú nejaké lehoty na odpovede, vyriešenie prípadu. My tých podnetov dostávame z viacerých strán, snažíme sa ich samozrejme riešiť. Čo sa týka aktuálnych otázok, snažíme sa ich riešiť čím skôr. Samozrejme sú niektoré veci, ktoré sú staršieho dáta, alebo ktoré sú problematickejšie riešiteľné. Napríklad, keď to je buď nevysporiadaný pozemok, nevysporiadaná stavba, um, není to v našom majetku, je to súkromný majetok, je to majetok mesta, župy alebo proste niekoho iného, štátu. My vtedy, m, napríklad bolo není dávno, na parkovisku pred železnicou bolo auto naplnené odpadkami. Um, my na jednej strane sme cestný správny orgán, ale na komunikácie, ktoré máme v správe, to znamená na našich cestách a na našich parkoviskách a tam s tým vieme niečo robiť na parkovisku, ktoré je v majetku železníc Slovenskej republiky. My nemáme žiadne právo prísť a čokoľvek tam robiť. My môžeme len vyzvať železnice Slovenskej republiky, aby napríklad takéto auto riešili. Oni ho de facto majú riešiť automaticky, len uh, uh, ako keď takéto podnety prídu, my ten podnet samozrejme spracujeme, pozrieme, uh, upozorníme železnice, požiadame ich opakovanie, aby sa to riešilo, ale takisto majú asi svoje uh, obmedzené kapacity, čo vedia a kedy vedia riešiť. bohužiaľ, toto je niekedy aj problém uh, na Slovensku, kedy uh, tí, čo robia neporiadok a porušujú predpisy, sú častokrát lepšie chránení zákonmi ako tí, ktorí by mali mať právo tie zákony vynúcovať. Uh, konkrétnym príkladom sú vraky, nepojazné autá a tak ďalej. Ten chápem, uh, že je nejaká nedotknutelnosť uh, majetku, ale uh, nepojazné auto, zjavný vrak, ktorý zaberá len verejný priestor je stokrát lepšie chránené ako právo ob ostatných obyvateľov na to, aby sa na ten vrak nemuseli pozerať, aby ten vrak nemuseli obchádzať, aby ten vrak um, nespôsoboval potenciálne riziko voči životnému prostrediu, ale proste tu niekto rozhodol, že ten majetok je viac chránený, keď teda má byť novela zákona, kedy by sa auta, ktoré sú zjavné vraky alebo teda majú pre neplatnú stk emisnú, mohli dať presunúť aspoň mimo obytných zón do nejakých iných odstavných na iné odstavné parkoviská, aby sa aspoň ten problém presunul niekde, kde to je menší problém. Otázka od Lubinky, zaujímavá, či už, či neuvažujete znižiť dan za psa, aby si viacerí, aby viacerí ľudia psi na, prihlásili, ďakujem. Um, otázka, dane za psa je uh, pravidelnou otázkou, áno, je pravda, že mestská časť Petržalka má, myslím, že jednu z najvyšších daní za psa okolo 40 eur. Uh, a teda častokrát čítam, že čo za ňu vlastne dostanú, lebo však vlastne mestská čas z toho, čo čítam, nič v tejto oblasti nerobí. Keď si započítate, z hrôzou som napríklad tento rok zistil, keď som riešil, že kam tých 40 eur ide, tak len 4, 3 alebo 4 eurá padnú na to, že v zmysle zákona ste povinní doručiť daňový výmer do vlastných rúk. Čiže len doručenie toho daňového, vý, daňového výmeru nás stojí skoro 10 z danej sumy, aby sa táto daň vymohla, alebo teda vyrúbila a mohla sa vymáhať. Uh, potom máte uh, odvážanie, teda prevádzka a odvoz uh, uh, košov na psie exkrementy. Napriek tomu, že sa to možno nemusí zdať, tých uh, košov na psie exkrementy je 300, ktoré sa 2 až 3 krát týždenne vynášajú. A samotná práca, oprava, bohužiaľ máme tu ako všade vandalov, ktorí rozkopávajú ničia. Niektoré samozrejme smetné koše sú zničené používaním, ale proste stojí to peniaze. Snažíme sa teraz dávať, snažíme sa nakupovať sáčky, také tie prívesky na kľúče, aby keď sa rozdávajú sáčky na tie smetné koše pre psie exkrementy, tak keď si ich niekto zabudne, tak aby si ho mohol kedykoľvek so sebou zobrať. A keď to na, na, na všetky tieto veci nápočítate, tak zistíte, že naozaj tie všetky tie náklady spojené s, s vecami, ktoré sú spojené s, s so nie sú také zrovna nízke. A druhý problém je presne, čo ste povedali. Nemalé množstvo ľudí v Petržalke síce chová doma psíka, ale nemá ho prihláseného a má ho prihláseného povedzme v inej obci alebo iným spôsobom a potom naozaj zase poplatok za to, za, za neho ide niekde inde, nie do mestskej časti. Na toto zákon nemyslel, čiže nie je podstatné, kde ten majiteľ využíva služby, ale kde si oficiálne zaregistruje svoje zviera. No a potom takto niektoré veci vyzerajú. Otázka od Lubinky, dobrý deň, chcem sa spýtať na koše, na psie exkrementy. Viacere koše v Osišti zmizli, prosím, kedy budú doplnené, nové opravené. Áno, niektoré sú uh, poškodené, pravidelne sa ich snažíme teda opravovať a uh, <coughs> vraciať na pôvodné miesta, uh, len vo výnimočných prípadoch, keď sú naozaj že tak zničené, že nevieme ich opraviť, ale nemáme v danom momente náhradný, tak uh, sú uh, nejak, na nejakú dobu není náhradené, ale neviem vám teraz konkrétne povedať, o akom množstve sa bavíme a na túto otázku asi uh, lepšie vám budú vedieť odpovedať kolegovia uh, v čete v priebehu dneska, dneskajška, zajtrajška, čiže Viem, že sa opravujú a vymieňajú, nahradzujú, ale neviem vám teraz povedať konkrétne na tomto mieste, aký môže byť a koľko ich boje a v akom sústave. Otázka od Barbory. Dobrý deň, pán starosta. Plánujete aj čistenie lúžných lesov od odpadkov? Prípadne, kedy bude pristavený veľkokapacitný kontajner pri Romanovej ulici? Ďakujem. Harmonogram pristavenia veľkokapacitných kontajnerov dávame vždy na dva týždne dopredu. Dôvod je ten, že počasie alebo akékoľvek iné problémy môžu spôsobiť zmenu a my 100% garantovať viac jak 2 týždne nevieme. Ten plán je, myslím, že na 5 týždňov od 8. marca do nejakého 10. apríla, ak si dobre spomínam, na pristavovanie veľkokapacitných kontajnerov. Teraz sme v druhom týždni. Pristavovania vždy je zobrazená mapka, ide to po jednotlivých oblastiach, lokalitách. Uh, niekde bol aj, myslím, že komplet celý harmonogram, kde by ste vedeli, uh, teda kolegovia vám odpíšu, kedy bude konkrétne na Romanovej a ktorých uliciach, ale uh, to pristavovanie by malo byť v tých istých, uh, na tých istých miestach a v tých istých počtoch, ako boli v minulosti pristavované, čo bolo nejakých uh, 98 kontajnerov ročne, myslím, že 40, uh, 49 alebo tak nejak to vychádza uh, na jeseň a 49 na, na jesenom období a viarnom období. Otázka od Rastislava. Dobrý deň, pri lokalite City Petržalka bude plánovaná výstavba podľa projektu developera. Dobrá otázka. Všetky pozemky v oblasti lokality City Petržalka sú vo vlastníctve mesta. Developer má zmluvu, dlhodobú zmluvu s mestom na výstavbu, na nejakú časť zástavby týchto priestorov. Myslím, že tá zmluva je rozdelená z dvoch častí. To je nájom a potom nejaká teda nájom pred výstavbou a po výstavbe. Momentálne tam teda okrej tej prvej časti Petržalka City, ktorá je zo strany Rusovskej cesty, a je vybudované len zatiaľ to detské ihrisko, zvyšné stavby momentálne tam nie sú vybudované, teda je tam ešte myslím, že Petržalka City 3, ak si dobre spomínam, ktorá má územné rozhodnutie, ale niečo tam ešte sa robilo nejaké na stavebnom, pri stavebnom povolení nejakou zmenou, teda zmenou stavby, alebo žiadosťou o zmenu stavebného povolenia. A, a čo všetko a, sa povolí, je vlastne na základe zmluvy a dohody medzi hlavným mestom a developerom. My samozrejme ako stavebný úrad a, na to dohliadame, ale a technicky nie sme vlastníkom tohto pozemku, vlastníkom je hlavné mesto. A to, čo vychádza zo zmluvy a z toho, čo sa de facto dohodne medzi, medzi hlavným mestom a developerom, alebo čo bolo dohodnuté v minulosti, to tam má stať. Samozrejme, asi sú možné nejaké zmeny a dohody, lebo asi aj v tom čase sa tie potreby a možnosti menia, ale toto je otázka na mesto viac ako na mestskú časť, ktorá naozaj je len stavebným úradom v tomto prípade. Otázka od Rastislava. Dobrý deň, ešte jedna otázka. V rámci výstavby električkovej trate padne za obed niekoľko stoviek stromov. Plánuje mesto alebo mestská časť vysadiť nové stromy v lokalite, kde budú spílené? Ďakujem. Uh, opäť uh, celý, celá centrálna os, to znamená pozemky v Kadeľ má, má byť výstavba električkovej trate, sú pozemky v, vo vlastníctve hlavného mesta. V zmysle zákona týkajúceho životného prostredia mesto je povinné pri výrube stromov nahrádzať tieto stromy. Mám za to, že je to aj v tom pláne pri vybudovaní električkovej trate, tak pozdĺž viem, že, alebo teraz z toho, čo som mal nejaké možnosti vidieť projekty. Uh, je plánovaná náhradná výsadba uh, veľkej časti tých stromov, ktoré majú byť vyrúbané, uh, kvôli tomu, že, že tam je projekt teda, že uh, jak je naprojektovaná tá električka, čiže áno, niektoré tie stromy, ak si dobre spomínam, bolo to niečo cez 100 stromov, ktoré mali byť vyrúbané kvôli, kvôli električkovej trati, majú byť nahradené v uh, tých okolitých pozemkoch, na tých okolitých pozemkoch, takže Áno, malo by to vybudovať mesto alebo malo by to mesto proste nahradiť to, čo bude v rámci električkovej trate v, mus, musí byť, čo bude vyťaté alebo teda vyrúbané. Otázka od Jana. Dobrý deň, v akom stave je proces povolenia objektov Južná pláž pri Veľkom draždiaku Ako investor plánuje tento objekt dopravne napojiť? Južná pláž pri Veľkom draždiaku. Priznám sa, neviem, čo konkrétne máte na mysli. Z toho čo viem, tak jak je bývalý hotel bombón, tak tam je povolenie prerábky bývalého hotela na apartmánové domy, ale to, ten, toto schválenie a prerábka bola ešte, uh, povolená ešte predtým, než som sa stal starostom. A v medzi, medzi zdravotným strediskom a teda myslím, že tým bombodom je pozemok, ktorý, o ktorom sa momentálne baví, neviem, že či to máte na mysli. <coughs> tak tam je plánovaná nejaká výstavba, ktorá dostala v priebehu minulého roka súhlasné stanovisko a myslím, že tam niekde v najbližšom čase očakávame, že sa bude robiť územné konanie v, vo veci umiestnenia stavby a potom samozrejme ďalšie kroky, ak tam budú splnené všetky podmienky. Hlavné mesto vyhodnotilo zámer investora v tej oblasti Veľkého Drážďaku ako ten, ktorý je v súlade s územným plánom v danej oblasti. A neviem, či to myslíte túto časť, alebo ktorú inú. Lebo o, to, o tomto viem, o iných zatiaľ nemám informáciu. Otázka Ivana. od Ivana. Prosím vás, dajú sa na adresu vraky.sk nahlasovať autovraky v Petržalke napríklad s ich fotkami a popisom miesta? Aj sa tomu bude niekto od vás venovať? Vraky stoja na modrých boxoch a zaberajú miesto na parkovanie. Uh, čo sa týka modrých boxov, uh, mám za to, že uh, drvivá väčšina vrakov na modrých boxoch je odstránená, uh, lebo na modrých boxoch sú pravidelne kontrolované autá, teda nie na všetkých, ale na, na väčšine, a sú je kontrolované v zmysle uh, všeobecne záväzného nariadenia, tie autá musia mať uh, platnú stk emisnú, uh, Áno, môžete na vraky zavinač Petrželka SK nahlásiť autovrak, môžete tam dať fotku, umiestnenie, venujeme sa tomu a Momentálne špeciálne sa venujeme príprave podkladov k odstraňovaniu čo najväčšieho množstva vrakov aj v súvislosti s prijatím novej, nového zákona alebo novelizácie zákona o možnosti odstraňovať auta bezplatnej STK emisnej z komunikácie na iné parkovisko, pokiaľ sa vykonajú ostatné procesy z toho, aby to auto mohlo byť v zmysle zákona o odpadoch vyhlásené za vrak a odtiahnuté na auto vrakovisko. Čiže áno, venujú sa tomu kolegovia, teraz sa tomu venujú intenzívne a všetko spie k tomu, že ak sa teda bolo deklarované 1.4., ale myslím si, že 1.4. ten zákon prijatý nebude, asi bude prijatý 1.5. alebo 1.6., ale ak príde do platnosti zákon o tom, že mestská časť ako správca komunikácie bude mať oprávnenie odťahovať auta bez platnej STK emisnej, tak to určite budeme robiť len pre informáciu. Aut s neplatnou STK emisnou je v Petržalke viac ako 700, z toho zhruba 200 je s neplatnou STK emisnou nie staršou ako 3 mesiace, ktoré teda niektoré môžu byť buď čerstvo prešlé, ale niektorí ľudia to o tom nemusia vedieť, zabudli a tak ďalej, ale viac ako 500 aut má STK neplatnú 6 a viac mesiacov, čo sú teda z pravidla druhá väčšina z nich autá, s ktorými sa ani nejazdí a ktoré majiteľia nejavia o ne nejaký záujem, takže na tieto auta sa špeciálne teraz zameriavame robíme všetky podklady k tomu, aby sme, ako náhle príde účinnosť zákona, vedeli všetky tieto autá v čo najkračom čase stiahnuť zo sídliska. To by bol paradoxne najväčší a najrýchlejšie postavený parkovací dom, kedy sa uvoľnilo 400, 500, 600 uh, parkovacích miest uh, v sídlisku uh, z dôvodu odstranenia nepojazdných aut, aut s uh, neplatnou stk a podobne. Otázka od Honzika. Dobrý večer, pán starosta. Chcem sa opýtať na projekt LIDO. Pod príspevkami tohto projektu na Facebooku sa, stretl, sa, sa to stretlo s pomerne veľkým odporom. Čo vy na to? Oblast LIDA je pre možno niektorých, ktorí nevedia, je to medzi Starým mostom a Mostom Apollo. Väčšinovými vlastníkmi v tomto území sú firmy Haberavis a firma JNT, Ak si dobre spomínam, firma Haberavis je viack a Mostu Apollo. A firma GNT je viac k Sadu Janka Krála, teda k Starému mostu. Čas pozemkov tam ešte vlastní aj hlavné mesto, ale sú to skôr také pásy, aj tam ešte aj pár súkromných nejakých záhradok a podobne. Čo sa týka samotného LIDA, ak si dobre spomínam, je tam momentálne schválený platný územný plán zóny, ktorý nejakým spôsobom súčasným majiteľom pozemkov nevyhovuje, chceli by ho zmeniť a rokujú na meste. Bolo to v minulom volebnom období, si určite spomínate, bola to tá strategická investícia, kedy štát chcel presadiť, alebo vláda chcela presadiť výstavbu na oboch stranách Dunaja za strategickú výstavbu, kedy by developeri neboli museli dodržiavať niektoré ustanovenia, niektoré kroky pri územnom rozhodnutí, stavebnom konaní a podobne. To nakoniec našťastie na vláde neprešlo a tým pádom v zmysle súčasne platného stavebného zákona, ktorý netvrdím, že je šťastný a má veľa svojich múh, ale predsa len určite pýraznejším spôsobom dáva možnosti či už obyvateľom, alebo dotknutým orgánom regulovať a vchádzať do toho, čo kde má byť. I keď na druhej strane, ak si niekto myslí, že v oblasti Lido bude rozšírenie sadu Janka krála, bohužiaľ nebude, lebo územný plán tam nejakú výstavbu umožňuje, dokonca územný plán zóny tam tiež umožňuje nejakú výstavbu a je schválený, čiže prakticky, ak by súčasný majiteľ chcel postaviť to, čo tam je schválené územným plánom zóny, prakticky by mohol začať stavať a nepotreboval by väčšie množstvo súhlasov. Jediný dôvod, pre ktorý teda, čo ja mám vedomosť, momentálne nestávajú, je, že časť alebo nemala časť tých pozemkov nevyhovuje ich zámeru so súčasne platným územným plánom zóny a iba teda nejaká časť vyhovuje na tej myslím, že sa má aj, tam sa má aj stavať, malo by to byť v tom oblúku z mostu Apollo. Môj názor na to, aby som teda nezahovoril, z toho, čo som videl, boli tam projektované veci ako nejaké nové PKO, nejaké nové kongresové centrum, mala tam byť nejaké, nejaká vysoká škola, mali tam byť nejaká časť internátov alebo teda ubytovania pre študentov, ktorí by boli či už pre tú vysokú školu alebo pri nie veľmi vzdialenú druhú najväčšiu univerzitu, ekonomickú univerzitu v Petržálke. A tieto veci sú určite <coughs> veľmi prospešné a body by vítané. Samozrejme, s tým prichádza ale aj bytová výstavba, čo si budeme hovoriť, a ďaleko zaujímavejším a hlavným cieľom veľkého množstva developmentu je výstavba komerčných budov, ako sú budovy na bývanie, na obchody a podobne, keď tie obchody teraz pomerne asi trochu menej, ale od tej byty je stále veľký záujem v celej Bratislave a je to potom otázka nejakého vyváženia tých verejne prospešných stavieb a teda škôl, kongresových sál, športových priestorov a podobne a toho druhého, tej druhej časti, to znamená tej komerčnej výstavby, kedy pokiaľ je to vyvážené, zabraniť sa tomu nedá, to je asi to, kam sa aj my ako mestská časť snažíme developerov tlačiť, alebo uh, pokiaľ dodržujú všetky regulatívy, my ani vlastne zo zákona nemáme nejaké veľké iné možnosti. To, čo bývalo ča, najčastejším problémom, je, že veľk, viacerí a niektorí developeri sa pravidelne snažili obchádzať, nedodržiavať regulatívy a uh, stavať uh, ďaleko väčšie percentá toho komerčného, to, čo je pre nich zaujímavé, na úkor toho, čo mali stavať, ako verejnú, verejné, verejnú výstavbu alebo verejné... Uh, Veci, chodníky, cesty, ihriska, materské školy, domovy pre seniorov a tak ďalej. Otázka od Honzíka, predpokladám, že ďalšia. Rád by som sa ešte spýtal, či zvažujete rozšírenie nekosených ploch, stávajú sa obľúbenými aj kvôli vzhľadu biodiverzite aj boja proti klimatickým zmenám. Um, áno, minulý rok sme robili nejaké časti a teda snažili sme sa najmä na väčších trávnatých uh, porastoch nechávať v, strede nejakú časť nepokosenú kvôli tomu, aby, aby nejaká takáto časť vznikala. Snažili sme sa, myslím, že aj nejaké dve lúky také z lúčných kvetov robiť. On sa to nezdá. Ako, rádovo, keď urobíte 500-600 metrov štvorcových nejaké lúky, tak pri 120 hektároch, ktoré sú petržalke, travnatých alebo zem, zem trávnatých porastov, alebo teda zelenie, tak sú to smiešné čísla a na to, aby sme sa dostali na nejaké rozumné číslo, by sme museli robiť naozaj o mnoho, o mnoho viac a dlhšie, ale áno, je to snahou a verím, že sa nám to podarí a bude to viditeľné v tomto roku viac ako v minulom. Otázka od Beaty. Dal by sa prosím vás vyhradiť nejaký veľký park a trávnik ako Zóna bez psov? kde by sa dalo piknikovať, zahrať sa s deťmi a tak ďalej, ideálne okolo Chorvatského ramena. Momentálne tam je voľný výbeh sov, prakticky všade, ďakujem. Uh, uh, áno, otázka, kde, uh, kde sa dá a kde sa nedá ísť uh, s obsikmi, je uh, veľmi uh, často opakovaná uh, diskusia a problém. Je to najčastejšie hlavne kvôli deťom, že my momentálne máme voľné výbehy pre psov, alebo teda je niekde teda voľný výbeh psov a za plotom máme deti, čo je trochu také dosť paradoxné, pretože napriek tomu, že mám rád psov a nemám žiadne problémy s tým, keď ľudia majú psov, ale trochu tá filozofia je taká, že naozaj ten verejný priestor by mal byť viac pre ľudí a, a prispôsobený ľuďom, čo by nebol problém, keby. Niektorí majiteľia psíkov boli naozaj zodpovední a robili to, čo treba, to znamená odtraňovali výkady po psoch a starali sa o to, dávali psov na vodítko v prípade, že sa pohybujú blízko ihrísk alebo ich psi môžu byť agresívni alebo môžu predstavovať nebezpečenstvo. Niekedy to ani nemusí byť reálne nebezpečenstvo, môže to byť len to, že sa tie deti boja toho psíka, lebo je veľký, lebo breše alebo proste niečo iné a hej, dneska sme v situácii, kedy to, čo chceme chrániť, oplocujeme a všetko ostatné je de facto a môže sa robiť človek robiť, čo chce, čo nie je podľa mňa správne, ono by to naozaj malo byť spôsobom, spôsobené opačne, to znamená, že na všetkých verejných priestranstvách by sa ľudia mali správať tak, aby ste mohli piknikovať, piknikovať kdekoľvek a naozaj nemuseli riešiť to, že kde šlapete a, a, a dávať si pozor či niekto si pred vami odpratal po svojom domácom zvierati. A otázka od Mareka. Dobrý deň, chcem sa spýtať, ako je to s kontrolou dodržiavania parkovacie politiky. Denne vidieť auta, ktoré parkujú celé dny a noci na rezidentských miestach z mimo Bratislavskou SPZ, a tak rezidenti nemajú v okolí minimálne 300 metrov, kde parkovať. Pritom žiadnu mestskú policiu som nevidel kontrolovať parkovanie o 300 metrovom okolí, kde není parkovať, si dovolím naozaj zapochybovať. k ľuďmi. napíšte, že kde v okolí 300 metrov od bytu nemiete zaparkovať. Nepoznám, alebo teda ja momentálne nemám vedomosť, že by existoval v Petržalke miesto, kde by ste do 300 metrov od domu nevedeli zaparkovať. Na rovinu zo štatistí, ktoré sme robili, ľudia bežne parkujú do 50 metrov od domu. Nad 100 metrov je to len, myslím, že menej ako 20% ľudí, ktorí parkujú od svojho trvalého pobytu. Robili sme na to v celku v celku veľmi rozsiahlú a hlbokú analýzu z dát, ktoré sme zozbierali. Parkovacia politika sa kontroluje, nekontroluje ju mestská policia, kontrolujú naši zamestnanci a mestská policia chodí iba na podnety zadané našim, našimi zamestnancami. Autá, ktoré stoja na parkovacích miestach, na modrých rezidenčných parkovacích miestach, zväčša musia byť rezidentské, naozaj sa málo kedy stane, ak je to nerezidentské auto, mali by ste a, a, parkuje tam neoprávnenie, tak nájdete z pravidla lístok za jeho a, stieračom. Zelený v prípade, že to je jeho prvý priestupok, červený, keď je to opakovaný priestupok. priestupok pri niektorých vrakoch nájdete tých lístočkov viac, lebo keď tamto auto stojí a my ho upozorňujeme a nahlasujeme, tak postupne zistíme, že to je auto, ktoré je vrak a ktorému aj keď sme dali papuču, tak mesiac sa s ním nikto nehýbal, alebo pol roka sa s ním to nikto nehýbal, tak potom už ho riešime ako vrak, nie, nie ako, auto, ktoré stojí v, rozpore s predpismi. Čo sa týka, čo sa týka nerezidentov, alebo teda ešpezetiek mimo bratislavských z registrovanej databázy zhruba 40 tisíc aut, zhruba iba okolo tisíc aut, ktoré sú oprávnené, majú mimo bratislavskú ešpezetku, ale hovorím, ak stoja na regulovaných parkovacích miestach, prosím, napíšte, že kde konkrétne môžeme to skontrolovať, ale nemám vedomosť, i keď napríklad naposledy ja som dostal nielen červený listoček, ale aj papuču, lebo som skúšal návštevnícku časť aplikácie, ktorá bola rozšírená niekedy v priebehu januára, to znamená každý Petr Žalčan dostal nejaké hodiny, ktoré môže, vďaka ktorým môžu zaparkovať jeho rodiny príslušníci ako rezidenti. A keď som to chcel vyskúšať, vzhľadom k tomu, že som mal na seba napísané aj súkromné auto, aj služobné auto, tak som nemal žiadne hodiny, tak som si služobné auto vyhodil z, z, z evidencie a vyskúšal som si e, parkovacie, teda ako, ako funguje a či funguje správne e, návštevnícke hodiny. A potom som si zabudol auto na hodinu náspäť a, a našiel som si na druhý deň auto, teda na druhý deň o niekoľko dní, keďže som na to zabudol a parkoval som tak ako obvykle, a našiel som si červený listoček a papuču, a zaplatil som si pokutu a opätovne som si zaregistroval vozidlo a tým som de facto prišiel o, o rezidenčné teda návštevnícke hodiny, lebo tie vychádzajú tak, že v prípade, že máte jedno auto, myslím, že to vychádza, keď nemáte žiadne auto, máte 60 hodín návštevných hodín, keď máte jedno auto 30 a keď máte dve auta, čo je maximum, tak je to 0, uh, hodín na návštevy. Otázka od Michala. Dobrý večer. Budete sa prosím riešiť nejako parkovisko bývalé hokejové ihrisko na Osúskej ulici? Aktuálne je to odstavné parkovisko pre mimo Bratislavčanov a my, čo tu bývame, nemáme, nemáme absolútne kde parkovať. Uh, Áno, uh, hokejbalové ihrisko na Osúského je jeden z plánov, kde chceme toto, túto betonovú plochu uh, urobiť regulérnym parkoviskom. Problém je, že vzhľadom k tomu, že to bolo športovisko, uh, stavebne ho upraviť na, parko, na niečo, čo bude vyhovať parkovisku, je otázka dvoch, troch mesiacov. Problém je, že keďže tam bolo športovisko a v zmysle stavebného zákona, to je ten, o ktorom som hovoril, ktorý má svojich veľa múch, keď tam chceme spraviť aj my, mestská časť, parkovisko, musíme tam spraviť územné konanie, stavebné konanie. A reálne trvá 2 až 3 roky, kým z betonovej plochy, na ktorej sa stojí, urobíte regulérne zákonné parkovisko. Bohužiaľ, to je nás akože druhá odbratená strana stavebného zákona, že aj pri veciach, ktoré sú bezproblémové, všeobecne akceptované, dokonca ľuďmi vyžadované, tak násobne dlhšie trvá povoliť to, ako to zrealizovať. Takže toto bohužiaľ nikto v stavebnom zákone nerieši a riešia sa častokrát um, úplne iné veci v prospech iných subjektov, nie v prospech verejného záujmu. Bohužiaľ aj to je vizitka niektorých vecí v našej krajine. Otázka od Juliany. Rozumiem, čomu má slúžiť ohradené parkovisko na Kolmej, ale nebolo by lepšie využiť na tento účel parkovisko ohradené betonovým múrom na Jasovskej ulici. Ohradené parkovisko betonové, betonovým múrom na Jasovskej ulici je presne to, ktoré sme chceli na tento účel využiť. Pôvodne magistrát tam chce od 1. oktobra urobiť park and ride, ale došlo za posledných pár týždňov k predbežnej dohode medzi mestskou časťou Petržalka a hlavným mestom, že do toho 1. októbra, dokedy tam má byť park and ride, bude môcť mestská časť využívať toto parkovisko ako odstavné, tým pádom presne to, ktoré nám sa nedarilo zohnať iné parkovisko, preto sme dočasne sa rozhodli, že na prechodné obdobie 6-9 mesiacov budeme využívať parkovisko na Kolmej, lebo sme rokovali s viacerými subjektami a zhaňali sme parkoviska a nedarilo sa nám, tak jedno z takých nami vypočítaných, najmenej využívaných, bolo na Kolmej. V čase, keď sme ho ohradili, tak asi dva týždne na to uh, sa nám de facto podarilo v dvoch, uh, na dvoch iných priestoroch, uh, teda na tejto Jasovskej a ešte uh, s ministerstvom vnútra uh, posunúť v rokovaniach alebo dostať sa k rokovaniach možnosti využívania iných parkovisk mimo uh, obytnej zóny. A áno, je to našim cieľom presunúť to tam, lebo uh, napriek tomu, že to parkovisko na Kolmej nie je veľmi využívané, Uh, rozumiem tomu, že uh, akékoľvek odťahovanie aut uh, a zabratie parkovacích miest Petržalke sú ľudia hákliví. Uh, je pravda, že uh, parkovisko na Kolmej od uh, minulého roka, odkedy bolo zaregulované, je naozaj vyťažované dosť málo, ale v minulosti, pokiaľ fungovala vysoká škola, alebo teda bola v, v normálnej, nie v dištančnom, ale v, v prezenčnom uh, vzdelávaní vysoká škola, alebo teraz city univerzity, ktorá sídli v blízkosti, tak to parkovisko bolo výrazne viac využívané a, a bolo viac potrebné. Určite robíme všetko pre to a ako náhle sa v priebehu budúceho týždňa potvrdí riešenie s magistratom na Jasovskej, tak okamžite parkovisko na Kolmej vrátime do pôvodného stavu a všetky tieto aktivity presunieme tam, jak ste povedali, presne na Jasovsku, len um, trošku došlo aj k nejakému nedorozumeniu, kedy um, na jednej strane ako magistrat má svoje plány, a niekedy nechce na 6, 9 mesiacov niečo zmeniť a radšej ide svojou cestou. A bohužiaľ až, až neskôr sa nám podarilo ich presvedčiť, že pre nás to má zmysel aj na 6 až 9 mesiacov kvôli tomu, že my medzičasom hľadáme ďalšie plochy a postupne sa snažíme tie auta, ktoré nám, ktoré nám ktoré potrebujeme odtiahnúť, niekde presunúť a častočne bolo zabraté parkovisko na Macharovej, to bolo asi pred dvomi týždňami z, zmenšené, to znamená, nezabera sa celé parkovisko na Macharove ale len polovica. A predpokladám, že v priebehu dvoch, troch mesiacov by sa ešte výrazná časť Macharove mala skrátiť a väčšina tých aut, ak sa podarí zabezpečiť Jasovsku, by sa presunula na Jasovsku a celé parkovisko na Macharovej by bolo k dispozícii obyvateľom tak ako v minulosti. Treba si ale uvedomiť, že naozaj my, keď chceme niekde odťahovať auta, jedna časť je vraky, ktoré sa snažíme samozrejme odťahovať tam, kde majú ísť, len to trvá dlho, ale aj auta, ktoré parkujú v rozpore s predpismi, my ich musíme niekde ťahať. A pri akože s parkovisko s 10-15 parkovacími miestami nevie slúžiť na tento účel. My naozaj potrebujeme parkovisko aspoň 40-50 parkovacích miest, aby sme proste vedeli robiť nejakú, nejakú, nejakú obrátkovosť tých miest, lebo 10 zaplníte a môžete mať uh, parkovať, odťahovacie auto, môžete mať ľudí, ale nemáte kde odťahovať tie auta a je s tým problém. Čiže... Myslím si, že na základe všetkých indicí, ktoré mám a na základe všetkých momentálnych rozhovorov vyzerá, že naozaj tá kolma, ak sa potvrdí, Jasovska, bude v priebehu dvoch, troch týždňov vrátená späť. Otázka od Ivana, ako sa dá riešiť parkovanie na zelení, ktorá nie je v majetku mesta a mestská policia to odmieta riešiť Papučami? Parkovanie na zelení, priznám sa, že pokiaľ mne je známe, tak auto nemôže parkovať na zelení a je to bez ohľadu na to, že či parkuje na súkromnom alebo na, na verejnej zelení. Prečo to nechce riešiť mestská polícia, neviem, ale môže mať aj ja nejaké medzery vo vedomostiach a možno naozaj je povolené parkovanie na zelení na súkromnom pozemku. Neviem povedať, myslím si, že nie, ale ale zistíme a doplníme odpoveď na túto otázku <coughs> v priebehu zajtrajčka. Možno ešte, čo sa týka parkovania, naozaj, keď si zoberiete viacero ľudí, proste povie, že áno, rok robíte, alebo rok aj niečo, robíte parkovaciu politiku a ešte stále není problém s parkovaním vyriešený. Prosím, treba si uvedomiť, problém s parkovaním nie je a problém, ktorý sa dá odstrániť za jeden deň alebo za jeden mesiac, dokonca ani za jeden rok. My z tých údajov, nápočtov a všetkých vecí, ktoré vidíme, sme fakt presvedčení o tom, že vo väčšine, vo veľkej väčšine petržalky, pokiaľ sa nám podarí zaregulovať celú petržálku, dokázať odtiahnuť vraky, dokázať odtiahnuť uh, uh, autá, ktoré stoja v rozpore s predpismi a budeme vedieť proste tých ľudí nejakým spôsobom potrestať a vymáhať dodržiavanie predpisov, budeme vedieť vyriešiť alebo výrazne zlepšiť problém s parkovaním. Máme momentálne viacero predbežných dohôd s obchodnými reťazcami Billa, Lidl, Tesco a tak ďalej, kde tie parkoviská, ktoré sú uzavreté, alebo napríklad aj parkovisko pri budove Technopol, kde sídli mestská časť, je predbežná dohoda, že to parkovisko bude v noci a cez víkendy slúžiť rezidentom v nejakom prechodnom období zadarmo a v budúcnosti uvidíme podľa záujmu a podľa ďalších kapacít, aby sa to vyskúšalo, ako to bude fungovať. Čiže mám za to, že v priebehu tohto roka príde aj k výraznému navýšeniu parkovacích kapacít, ktoré momentálne ľudia nemôžu využívať, lebo sú za rampou, lebo, lebo, nie, sú, lebo nie sú štandardne k dispozícii, ale budú k dispozícii cez víkend a v noci, ale najmä v noci, alebo cez víkend predsa len to parkovanie v Petržalke nie je také zlé ako nočné parkovanie cez pracovný týždeň. Len my naozaj viac ako 12 mesiacov už momentálne fungujeme v nejakom covidovom riešení, kedy obyčajné čistenie parkovísk, ktoré by sme teraz chceli urobiť, čistenie komunikácií je trochu problém, lebo kým minulosti ráno 75-80% aut sa presúvalo, lebo ľudia sadli do aut a išli do práce, tak dneska sa ľudia nepohybujú a my sa budeme musieť snažiť ľuďom vysvetliť, že aj obyčajné čistenie komunikácií bude pozostávať z toho, že budeme potrebovať ľudí posunúť do toho auta a požiadať ich, aby preparkovali. Ak na 2-3 hodiny ľudia preparkujú auta z parkoviska a parkovisko je čisté, my za 2-3 hodiny dokážeme strojovým spôsobom veľmi rýchlo a veľmi efektívne vyčistiť celé parkovisko. Ako náhle tie auta tam stoja a musíte ručne čistiť medzi autami, nikdy nevyčistíte parkovisko poriadne, nikdy to nebude urobené tak kvalitne a hlavne tak efektívne. Treba si uvedomiť, že dvaja ľudia v dvoch strojoch naozaj za dve hodiny vyčistia parkovisko perfektne. Pokiaľ tam pošlete ručných ľudí, pošlete ich tam štyroch, piatich a za dve hodiny neurobia ani tretinu tej roboty, lebo sa nedá pri petníkoch ciest čistiť, keď tam stoja auta, aby ste ich nepoškodili, pod auto sa nedostanete a tak ďalej. Proste nie je to možné robiť a keď to chceme robiť kvalitne, dlhodobo a poriadne potrebujeme aj súčinnosť ľudí, aby a mali pochopenie, pretože potrebujeme to riešiť strojovo a potrebujeme, aby 2-3 krát do roka si to auto preparkovali, aby sme my mali prázdne parkovisko. Naozaj nie na viac jak 2-3 hodiny. My to vieme veľmi rýchlo vyčistiť, pozametať, urobiť orezy na stromoch, poupravovať kríky a potom to parkovisko môže ďalšieho 3-4 roka rok bez problémov fungovať. Otázka od Barbory. Plánujú sa čistiť, plánuje sa čistiť lúžný les od odpadkov. Snažíme sa čistiť svoj pomocne s priateľom, ale je ich tam žiaľ požehnanie. A ďakujem vám za predchádzajúce zodpovedanie otázky o veľkokapacitných kontajneroch, čiže zabudol som odpovedať na otázku lúžných lesov. Snažíme sa teraz... Je veľké množstvo iniciatív ľudí, ktorí keď chodia momentálne do prírody, berú so sebou sáčky a snažia sa vždy aspoň pri tej ceste zobrať a vyzbierať nejakú časť odpadkov. To, čo je trochu problém, je, že nie je možné, a my sa snažíme teda čistiť hlavne tie priestory, ktoré sú v našej správe a našou povinnosťou, a aj to sa nám v niektorých prípadoch nie úplne darí, ale snažíme sa hlavne verejné priestory, to znamená námestia, lúky, cesty a tak ďalej. Lúžne lesy ako také sú v majetku lesov, štátnych lesov alebo lesov Slovenske, hlavného mesta. My vieme pristaviť kontajner, vieme s niektorými vecami pomôcť, vieme organizovať dobrovoľnícke akcie, ale my priamo by sme nemali týmto spôsobom tam posielať upratovať našich ľudí, lebo to nie sú naše priestory, nezodpovedáme za ne a ani nemáme takú kapacitu, aby sme to vedeli robiť. Čiže my naozaj vieme k tomu pomôcť, vieme, vieme proste pomôcť so, s organizáciou, vieme pomôcť so zabezpečením likvidácie odpadu, s pristavením kontajnerov. Samozrejme, vieme pomôcť aj s, aj s tým, že naozaj nejakí ľudia sa pri, proste pridajú, ale nevieme to zabezpečiť vo vlastnej režii. Či sa to niekomu páči alebo nepáči a pokrčí plecami, že platí dane. Môžete platiť, alebo teda museli by ste platiť teda niekoľkonásobne vyššie dane, ak by ste teda očakávali, že celú Petržálku, všetko, Sadianka, kráľa, celé Lúžne lesy a všetko dokáže mestská časť vo vlastnej režii udržiavať pri čistote, hlavne keď bohužiaľ je veľké množstvo ľudí, ktorí od, odpad zo stavby, komunálny odpad a podobne vynáša do prírody, vysípava ho tam, lebo aby ušetrilo pár eur, není im s prebačením blbé odviesť auto s prívesným vozíkom a nechať ho niekde v nejakom lesiku, lebo by musel zaplatiť 20, 30, 40 eur za to, že ho odvezie na skladku tam, kam patrí. Takže bohužiaľ, my sa samozrejme budeme snažiť v tomto roku zameriavať aj na nejaké kamerové systémy, aby sme začali monitorovať niektoré problematické oblasti, najmä oblasť na Kopčianskej ulici, respektíve, neviem teraz presne, ako sa to tam volá, ktorá naozaj je pomaly verejným zberným dvorom, kam keď to vyčistíte, vyčistíte to neviem, desiatimi kontajnermi, tak za mesiac tam je zase polovica toho navozená, lebo, lebo jednoducho si niektoré firmy a niektorí súkromníci zvykli na to, že tam sa to dá rýchlo a ľahko odviesť a vysypať. Otázka od Lenky. Dobrý večer, chcela by som sa spýtať, na vybudovanie chodníka, jediný prechod z Gesajovej smerom na Jungmanovú zástavku, mostík ponad rameno a následne chodník zástavky je katastrofálny. Áno, um, ten mostík ponad rameno, um, myslím, že bol minulý rok opravovaný, ale není v dobrom stave a mal, bola, myslím, že na, to, na tento rok bolo aj niekde v prioritách a v dohode s poslancami, že by sa mal teda buď urobiť popri tom druhý, alebo tento existujúci nahradiť nejakým väčším, širším, lebo samotný ten prechod je, odkedy je tam električka, výrazne využívaný a není dostatočne široký a chodí po ňom veľké množstvo ľudí, čiže je to jeden z plánov na tento rok, neviem 100% garantovať, či to stihneme, a koľko stihneme z toho spraviť. Ale áno, vieme o tomto probléme, snažíme sa ho riešiť. A je veľmi ťažké, viete, že aj mňa to častokrát mrzí, ale tu, je, tu sú desiatky, stovky vecí, ktoré keby sa o ne človek, človek poriadne dlhodobo staral, neboli by teraz v takom katastrofálnom stave. Veľké množstvo techniky, veľké množstvo zábradlí, smetných košov, verejných priestorov, stromov, orezov bolo v stave kedy sa robilo iba toľko, koľko boli peniaze a dal sa to zaplatiť dodavateľ. My momentálne všetko robíme vo vlastnej režii, máme kúpenú plošinu, máme zamestnancov a už sa za tie isté peniaze dá urobiť násobne viac roboty ako v minulosti, len problém je, že za tých 10-15 rokov sa toho nakumulovalo toľko, že 2-3-4 roky potrvá, kým, kým sa všetky tie resty odstránia ako v niektorých oblastiach je to už viditeľnejšie, ďaleko viac, v niektorých bohužiaľ to až tak viditeľné nie je, ale mám za to, že tento rok kopus tých vecí, napríklad uh, máme uh, vysokozdvižnú plošinu a priorita orezávanie stromov, možno ste si všimli včera, orezávanie na Rovniankovej ulici, uh, to všetko robila mestská časť vo vlastnej režii, v minulosti si takéto služby objednávala, za 4 hodiny sa tam uh, o, orezali 4 pajasenie, myslím, že to boli, ktoré boli vyhodnotené ako nebezpečné. Mimochodom je to invázna drevina, ktorá tam de facto ani nemala rást. Nemala by rástu, to mali by tu byť štandardné stromy, ktoré sú tu ako pôvodné, alebo také, ktoré by tu mali normálne rást. Určite sa snažíme, aby táto plošina, ktorú sme asi pred mesiacom a pol kúpili, Uh, mimochodom, len pre informáciu bola jazdená, nekupujeme nové veci, snažíme sa kupovať jazdenú techniku, lebo zo skúseností máme relatívne veľké množstvo šikovných automechanikov, máme v novom areáli kompletne vybudovanú uh, automobilovú dielňu s prezúvaním, s vysokozlížným vozíkom, s kompletným výbavím náradia, čiže vieme kupovať už nie nové, ale jazdené auta, vďaka čomu za výrazne nižších finančných prostriedkov vieme dosiahnuť približne rovnaký efekt, ako keby sme kúpili nové auto a vieme potom za tie peniaze ďaleko viac urobiť, ďaleko viac orezať, odstrániť a tak ďalej, vyčistiť, upratať. Len prosím, trochu trpezlivosti verím, že v tomto roku sa napríklad uh, orezí z splošiny, uh, vyriešia všetky tie požiadavky konárov, ktoré idú do, do okien, uh, na strechy a poškodzujú budovy. Mám za to, že uh, väčšina týchto všetkých požiadaviek bude v tomto roku vyriešená, odstránená. Otázka od Petri, dobrý deň, prosím vás, bude niekde zverejnený aktuálny zoznam spádových oblastí základných škôl, teda ktorá ulica ku ktorej škole patrí. Poslednú info som našla, že napríklad slnečnice patria pod Turniansku. Myslím si, že slnečnice nepatria pod Turniansku, ale patria pod Budatinsku, tam bol ten problém, že aj možno tí, ktorí žijú na slnečniciach alebo bývajú v tej oblasti vedia, že tým, že Turnianska je spadová oblasť pre celé Lúky 7-8, a teda aj pre slnečnice. Uh, tak za posledné roky uh, sa tie potreby na základnej škole Turnianska navýšili na že Turnianska nebola schopná uh, z, z, zbrať spádovú oblasť celej tejto oblasti a muselo sa formálne a teda slnečnice priradiť do inej časti. Momentálne sme roko, v rokovaní s, s developerom v oblasti teda slnečnice južné mesto, ohľadom materskej školy a teda aj uh, v spolupráci s mestom ohľadom základnej školy, verejnej základnej školy, lebo tá situácia s jednou základnou školou Turnianska je momentálne neudržateľná, tak tú školu nenafúkneme a momentálne z toho, aké, aký objem zástavby a bytov sa v oblasti Slnečnice Južné mesto stavia, jedna škola Turnianska nebude vedieť túto oblasť pokryť a už momentálne je to vidieť. Samozrejme, teraz je relatívne pík, veľké množstvo detí do škôl, škôlok a tak ďalej. Pred 10-12 rokmi sa budovy prenajímali, predávali, lebo neboli deti a zase je pravdepodobné, že možno opäť o 10 rokov sa zase tá vlna vráti náspäť a zase tie potreby budú nižšie, ale paradoxne, a myslíme si, že zrovna na Turňanskej tie potreby až tak moc neklesnú kvôli tomu, že tá škola pre tú spádovú oblasť uh, asi už nikdy nebude postačujúca jedna škola, budeme tam musieť mať minimálne jednu ďalšiu. Adria, otázka Adriány. Dobrý deň, prosím, kedy podľa vás môžeme očakávať, že sa školy otvoria pre všetky naše vaše deti? Uh, a všetky škôlky, prepačte. Uh, tak ako som už spomenul, predškoláci sú otvorení od pondelka, to znamená všetky triedy predškolákov, ktorých je v materských školách, našich materských školách je 2700 detí, z toho niečo okolo 1200, ak si dobre spomínam, je, alebo 1100 je predškolákov, tak pre týchto, to znamená, že zhruba pre, neviem, to vychádza 40, 35, 40 detí by mali materské školy byť otvorené pre všetky od pondelka. A pre mladšie deti je otvorené pre kritickú infraštruktúru a pre pre rodičov, ktorí nemôžu vykonávať domu, teda prácu z domu formou home office -u. a na otázku, že kedy budú otvorené materské školy pre všetky deti. Ja aj po komunikácii s riaditeľkami si myslím, že po veľkej noci budú materské školy otvorené, ak sa teda nejakým spôsobom výrazne nezhorší situácia a vývoj, ktorý je v Bratislave. Po veľkej noci si myslím, že budú otvorené všetky triedy materských škôl, teda Samozrejme, budú určité výnimky, lebo viete, máme niektoré učiteľky, ktoré sú onkologické pacientky, máme niektoré, ktoré sú naozaj že v seniorskom veku a tak ďalej, rizikové kvôli iným zdravotným veciam. Čiže uh, asi niek pri niektorých školách a niektorých triedách predsa len problémy budú a budeme ich musieť ad hoc na základe nejakých vecí riešiť, ale myslím si, že 90-95 tried ak sa nič nezhorší a neotočí sa tá, ten momentálny trend a krivka by mali byť po veľkej noci otvorené. Otázka od Emilie. Dobrý večer, prosím vás. Chcem sa informovať na jasle škôlku na Tematinskej ulici. Chátra, dá sa s tým niečo robiť? Áno, riešili sme to. Škôlka na Tematinskej ulici je ten problém, ktorý ste možno postrehli. Je to asi 4 roky dozadu, kedy myslím, že tá budova patrila ministerstvu sociálnych vecí a rodiny a zamenila túto, túto, budovu za nejaké dva rodinné domy v Dunajskej strede s bazénom a neviem s čím, z dôvodu nejakej deinstitucionalizácie detských domov alebo nejaká taká vec tam bola. My momentálne sa snažíme takýmto veciam predísť a každý rok oslovujeme všetky ministerstva, všetkých vlastníkov, objektov a pozemkov na území mestskej časti Petržalka, či v danom roku majú záujem niečo predať, zameniť alebo niečo podobné a že ak áno, že by sme boli radi, keby v prvom rade s tým oslovili nás. Netvrdím, že každú jednu zámenu alebo každý jeden plánovaný predaj budeme vedieť my nejakým spôsobom zrealizovať, nahradiť alebo niečo s ním spraviť, ale aspoň budeme mať informáciu, čo sa tam plánuje a čo sa tam robí. V tomto prípade sa to bohužiaľ udialo predtým. Je tam napadnutie, alebo teda nejakým spôsobom napadnuté na súde, že tá zámenná zmluva nebola pre, pre štát výhodná. Neviem, v akom stave presne je tam to súdne pojednávanie. V prípade, že by súd dal zapravdu, že to nebolo adekvátne, mohlo by dojsť k spätnému plneniu, i keď teda bude to záležať o strašne veľa vecí. V prípade, že sa to nepodarí, samozrejme, územný plán tam dneska nepovoluje nič také, čo by bolo asi uh, veľmi komerčne zaujímavé pre, pre niekoho, teda pokiaľ sa mu nepodarí nejakým spôsobom uh, obísť zákon, alebo ak sa nezmenia zákony, takže um, je tam pravdepodobnosť, že súčasný vlastník možno bude mať záujem uh, túto budovu predať, ak by teda nedošlo k nejakému uh, spätnému vysporiadaniu. A ale môže to naozaj vzniknúť aj patovou situáciou, že bude to držať zo nejakých investičných alebo špekulatívnych dôvodov daný areál a budovu nebude chcieť predať, aj keď tam nebude vedieť stavať. Ale je to samozrejme je otázka času, investovaných peňazí a potenciálneho možného zisku toho, kto to kúpil. Otázka od Simony. Dobrý večer. Chcela som sa spýtať, či plánujete dať lavičky okolo Jasovskej ulice, kde je ten trávnik medzi... Jasovskou a Panonskou. sú tam stromy, chodia tam síčkári a aj rodiny s deťmi. Keď sú tam rodiny s deťmi, sedia na tráve, možno by nebolo veci tam pod stromy dať pár lavičiek, nech si ľudia posedia na vzduchu. A, a pozrieme, chceme tento rok... Úplnou prioritou sú smetné koše. Je to jeden z veľkých zdrojov znečistenia v Petržalke paradoxne ani nie tak ľuďmi, aj ľuďmi, ale nie, tak, nie len ľuďmi, ale z dôvodu, že tie smetné koše nie sú zvonku, teda z vrchu zakryté, tak veľké množstvo vtákov sa v Petržalke naučilo vyberať smetné koše a vyhadzovať všetko, čo je v nich. A takže úplnou prioritou sú na tento rok malé smetné koše a ich výmena uzavretie, alebo aspoň čo najväčšieho množstva nich. Druhá vec je uh, rekonštrukcia, oprava a teda doplňovanie lavičiek. Myslím si, že v tej oblasti, ktorú ste povedali, uh, by nemal byť problém nejaké lavičky dať, ale možno by bolo dobré, keby tí ľudia, čo tam chodia, si skúsili navrhnúť, kde by tie lavičky chceli, aby sa zase nestalo to, že my prídeme síce v dobrej viere, ich dáme tam, kde my si myslíme, že by mali byť, ale ľudia, ktorí tam chodia, si budú ťukať na čelo a povedia, že veď patria niekde inde. Čiže možno by bolo dobré, keby ste nám vedeli uh, ale ideálne po komunikácii s komunitou nie len na základe vášho názoru povedať, že myslíme si, že by v tejto oblasti malo byť 5, 6, 7 lavičiek a chceli by sme ich tu, tu, tu a tu. A my sa budeme samozrejme snažiť vám maximálne vyzústretiť a koľko budeme vedieť z toho požadovaného množstva sa budeme snažiť tam dať. Pre informáciu, asi pred dvomi týždňami sme doplňali 4 alebo 5 lavičiek pri pamtreku na Hánovej. Tí, ktorí tam chodíte, viete, že to je momentálne asi jedno z najväčších e, otvorených športovísk v Petržálke, je veľmi využívané, chodia tam malé deti, chodia tam mladí, chodia tam starší, chodia tam deti s, rodinmi, s rodinami, chodia tam, chodí tam obrovské množstvo ľudí, čiže tam napríklad asi dva týždne dozadu boli pridané smetné koše a doplnených asi 5 lavičiek a, a obdobne tam sme vlastne s tou komunitou alebo teda s ľuďmi z o, tej komunity sme si to prešli, Uh, spýtali sme sa ich, uh, kde by také niečo oni navrhovali a podľa toho, ako nám to navrhli, tak sme sa snažili čo najviac uh, to vyriešiť a niečo podobné, keby ste možno dali vy, tak sa samozrejme pokúsime. Neviem slúbiť, že to bude za týždeň, za dva, ale myslím si, že do dvoch, troch mesiacov také niečo určite budeme vedieť realizovať. Otázka Kataríny. Dobrý deň. Vie Petržalka pomôcť dobrovoľníkom v starostlivosti o pouličné mačky s kastráciou, ich veterinárnym ošetrením a napríklad aj miestom, kde by mohli byť presunuté v prípade, že na súčasnom mieste sú nežiaduce a hrozí nebezpečenstvo. To priznám sa, neviem toto to povedať, ani neviem, kto to má na starosti, že na túto otázku vám nebudem vedieť odpovedať, nechám to kolegom, aby vôbec zistili, že ktorému oddeleniu to patrí. Viem, že teda býva sloboda zvierat, má teda nejaký útulok pre, pre psíkov na hore v Karlovej vsi, ale viem, že bol nejaký útulok pre mačky vo Vrakuni, ktorý sme riešili kedysi minulý rok na mestskom zastupiteľstve, ale priznám sa, že neviem na túto otázku odpovedať, čiže poču, bohužiaľ budem musieť niektorých z kolegov. Ešte dám nejaké posledné dve, tri otázky. Otázka od Michala. Neplánuje sa zmeniť neoficiálne parkovisko medzi Turnianskou a Krásnohorskou ulicou na oficiálne parkovisko? Samozrejme, vrátanie stavebných úprav, aby splnilo všetky náležitosti parkoviska. A ak myslíte, neoficiálne parkovisko medzi Turnianskou a Krásnohorskou v tom vnútrobloku, na tom širokom chodníku, obávam sa, že to nie je zrovna vhodné na parkovisko, i keď ako áno, opakovane, keď som tam ide, išiel, tak som bol v toho celku nemilo prekvapený, aké množstvo aut a ako tam jazdia, ale keď sa napríklad pozriete, viete, dneska si ľudia myslia, že keď majú auto, tak ich právo je po A parkovať, čo by bol ešte to, ktoré by som pochopil, ale ich právo je parkovať tak, aby parkovali 5 metrov od vchodu, a tak, aby si zo svojho okna vždycky videli na svoje auto aj v noci. To je proste absurdné a neudržateľné a opakovane, keď sme robili kontrolu, tak napríklad pri základnej škole Turnianska z boku je veľké parkovisko, kde napriek tomu, že medzi Turnianskou a Krásnohorskou stojí veľké množstvo auto vnútrobloku, tak 50-70 metrov odtiaľ je parkovisko, kde bolo 30-40 voľných parkovacích miest v noci a nikto tam neparkoval, lebo lebo áno, existuje neoficiálne parkovisko medzi Turňanskou a Krásnohorskou. Môj osobný názor je taký, že by ten, tá časť tam, kde parkujú auta, mala byť pešia zóna pre ľudí, tam, kde by sa mohli hrať deti. Samozrejme, ak sa drvíva väčšina obyvateľov v daných barakoch rozhodne, že to chce využiť ako parkovisko, nedbám, urobíme všetko preto, aby to bolo parkovisko ale môj súkromný názor, keby som tam býval ja, tak by som skôr presadzoval, aby ten vnútroblok nebol prerobený na parkovisko, ale aby bol prerobený na pešiu zónu a na oblasť, kde môžete kľudne pustiť deti sa hrať a nemusíte sa báť, že nejaký šofér ich medzi autami prehliadne a nebude aj uh, otázka od Martina. Dobrý deň, dokedy plánuje petržalka Žalka zriadovať testovacie odberné miesta? Vzhľadom na osobnú skúsenosť je ich u nás dostatok zriadených pod ministerstvom zdravotníctva a ich kapacita je plne dostačujúca. V celku zaujímavá otázka pre vašu informáciu. Mestská časť Petržalka má zriadené jedno jediné testovacie centrum a to je mobilné odberné miesto na Hrobákovej. Mimo toho zriadujeme na víkend na troch základných školách Černiševského, Holičská a Turnianská dočasné odberné miesta. Na týchto troch miestach sa týždenne otestuje zhruba 25 tisíc ľudí, čo je podľa môjho skromného názoru zhruba polovica alebo takmer polovica ľudí, ktorí sa otestujú v Petržalke. A odpoveď, dokedy to plánujeme, no dokedy o to budú mať ľudia záujem o túto službu. Proste pokiaľ, pokiaľ o to nebudú mať záujem alebo pokiaľ zo strany štátu to bude povedané, že to obec nemá robiť, tak to samozrejme prestaneme robiť. Ale momentálne aj spätná odozva zo strany obyvateľov, aj ten reálny, reálne množstvo ľudí, ktorí sa tam prídu otestovať, je podľa mňa jasným znakom toho, že ľudia tú službu majú záujem, chodia tam, cez buky ho dávajú spätnú väzbu a dovolím si tvrdiť, že také množstvo pozitívnych spätných väzieb som zatiaľ ani na nevidel, napriek tomu, že sa jedná o niezrovna populárne výtery z nosa, ktoré, alebo z nosoholtanu, hej, ktoré sú není zrovna najpríjemnejšie, tak napriek tomu nám 95% ľudí dáva veľmi pozitívnu spätnú väzbu kvôli tomu, že to považujú za rýchle, kvalitné, bezpečné, profesionálne a dobre zvládnuté. Takže pokiaľ to bude záujem zo strany ľudí, tak to a zo strany štátu, tak to budeme poskytovať ako náhle ten záujem poklesne a on samozrejme v nejakom dobe, v nejakej dobe poklesne, pretože ľudia prejdú alebo teda prekonajú COVID, budú zaočkovaní a tak ďalej a počet tých, ktorí sa majú nejaký dôvod testovať bude stále klesať, takže ako náhle ten počet ten počet bude samozrejme klesať, a keď budeme vidieť, že to nebude 25 tisíc, ale bude to ja neviem 5 tisíc alebo 10 tisíc. Tak áno, nebude to mať zmysel pre nás prevádzkovať a bude zjavné, že proste ľudia o to záujem nemajú, ale momentálne naozaj cez jednu jedno odberné miesto na hrobákovej a tri školy podľa mňa zabezpečovať prakticky polovicu potrieb tejto mestskej časti je slušné číslo. Nehovoriac o tom, že my sme celý december dostávali vynadané od ľudí, prečo v celej petržalke je iba jedno odberné miesto na Záporožskej prvé tri kola zriadovania mobilných odberných miest sa samozpráva nemohla zapojiť a nevedeli sme nejakým spôsobom ovplyvniť, kde sa odberné miesta budú robiť. Keď sme v decembri zisťovali, či okrem Záporožskej vie niekto zriadiť odberné miesto v Petržalke, tak nám bolo povedané, že keď im zaplatíme 15 tisíc eur mesačne, tak sa presunú do Petržalke alebo budú tu proste prevádzkovať odberné miesto, tak sme pozerali, že my máme platiť za niečo, čo štát refunduje, tak to som odmietol a vtedy sme si podali, že teda ak sa to keďže my nevieme donútiť alebo presvedčiť súkromníkov, aby to robili a keď sa ich spýtame, tak si ešte od nás pýtajú peniaze, aby sme to dotovali, tak som povedal, že to radšej budeme prevádzkovať a už by som sa veľmi nerád dostal do situácie, kedy niečo, čo štát prikazuje alebo dáva nejakým spôsobom podmienku, aby mal niekto negatívny test, tak my to nebudeme vedieť zabezpečiť a ja budem braný na zodpovednosť absolútne nezmyselne. Prečo to nezabezpečím, lebo ja to nemám ani de facto v pracovnej náplni ale momentálne sme to rozbehli, funguje to a zatiaľ to teda budeme poskytovať. Otázka od sama. A posledná otázka. Dobrý večer, prosím vás. Neviem na, sa k tomu dopatrať, odkiaľ bude tých 1,5 milióna eur ročne, čo sa spomína v reklamách. Suma nie je podstatná. Myslím, že ktorý balík sa rozdeľuje na základe sčítania obyvateľstva a nie na základe prihlásených trvalých pobytov. Len podielové dane sú na základe trvalých pobytov? Nie. Prepačte, asi ešte raz asi prečítam otázku, lebo ja teraz nerozumiem suma nie je podstatná. Myslím, že ktorý balík sa rozdieluje na základe sčítania obyvateľstva a nie na základe prihlásených trvalých pobytov. Na základe trvalých pobytov nie. Aha, ok, už rozumiem otázke. Vysvetloval som to a skúsim to zopakovať. Na Slovensku máme takú špecifickosť, ktorou je to, že my máme dva údaje o počte obyvateľov. Máme údaj štatistického úradu a máme údaj z registra obyvateľstva. Štatistický úrad tvrdí, že máme v Petržálke 104 800 ľudí. Register obyvateľstva tvrdí, že tu máme 117 500 ľudí. Rozdiel je 13 000. Problém je, že dane sa prerozdelujú podľa čísla štatistického úradu, to znamená podľa sčítania obyvateľstva, ktoré sa potom medziročne posúva podľa pohybov v registri osob. Je to vcelko absurdné, Čiže vy v registri osôb máte 117,5 tisíc ľudí a v tom registri sa ľudia narodia, zomru, prihlásia na trvalý pobyt, odhlásia na trvalý pobyt. Je to podľa mňa na 99,9 najpresnejší údaj, ktorým disponujete, ale štát si povedal, že raz za 10 rokov spraví spočítanie. To spočítanie je báza, z ktorej vychádza a medziročné pohyby v priebehu tých 10 rokov už robí presne takisto ako register osôb. Čiže ak sa v nejakom roku spočíta 100 tisíc ľudí a reálne že ich tam žije 120 tisíc, tak potom z vyšších 10 rokov ten 20 tisíc nespočítaných ľudí je rozdiel, lebo tých 10 rokov sa pohybujú podľa rovnakého spočítavania, podľa rovnakého, podľa rovnakej metodiky. A až potom po ďalších 10 rokoch príde k novému spočítaniu a znova sa spočíta, že Všetci, ktorí ste v registri osôb, ste ochotní sa spočítať? Ak áno, tak vám štát na tých spočítaných bude dávať peniaze, ale na tých, ktorých reálne vie, že u vás bývajú, sú každý identifikovaný rodným číslom, menom, priezviskom, miestom narodenia, štátnou príslušnosťou. My proste v registri obyvateľov máme obrovské množstvo údajov o ľuďoch, o tom, kto sú ich rodinní príslušníci, kde bývajú, neviem čo ale štát dáva peniaze nie na základe tohto počtu, a na základe počtu, ktorý eviduje štatistický úrad. Je to také slovenské, nezmyselné a preto vaša otázka znie, nie, podielové dane nejdú na základe trvalých pobytov, idú na základe, respektíve, idú na základe trvalých pobytov, ktoré boli ale spočítané v čítaní obyvateľstva. Čiže keď sa nesčítate, štatistický úrad vás nebude evidovať, a potom štát za vás nebude posielať peniaze, napriek tomu, že v inej databáze vie, že v petržalke bývate, že existujete, že tu proste poberáte všetky možné veci. Takto si to na Slovensku žijeme. A áno, zdá sa to nezmyselné, ale takto to je. Čiže nie ten presný údaj, ktorý vás vie identifikovať na meno, priezvisko, dátum narodenia, rodinné vzťahy, byt a tak, nie ten je relevantný pre štát pri prerozdeľovaní daní, ale ten, ktorý je raz za 10 rokov pri spočítaní. Takže... Tak toto je a to je ten dôvod, to je toho 1,5 milióna eur, to je ten rozdiel medzi tou realitou, ktorú my vieme a medzi tým, koľko sa spočítalo a koľko nám štatistický úrad pri spočítaní potvrdil, že áno, toľko u nás je. Toľko k vysvetleniu veľmi dôležitej témy, ktorá sa týka spočítania. Prosím, spočítajte sa do 31.3. Aj keď sa, keď sa nespočítate, my sa budeme snažiť, ešte bude tzv. dopočítavanie len pri... Tí, čo sa spočítajú, tých nám štatistický úrad 100% uzná. Tí, čo sa nespočítajú, tých nám štatistický úrad uzná len v prípade, že bude vedieť na základe nejakých iných údajov si preveriť, že ten človek existuje a len sa nespočítal. Čiže tam sa môže stať, že nám uznajú 50%, tých nespočítaných 70%, 90%, neviem, ale tých, čo sa samostatne spočítajú, tých nám uznajú všetkých 100%. Ak sa spočítate, ste Petržalčan máte rodinu v Petržálke, prosím, požiadajte ich rodičov, starých rodičov, kamarátov, aby sa všetci spočítali. Keď sa spočítajú, vtedy všetky peniaze prídu do Petržálky 100%. V opačnom prípade sa nám môže stať to, čo pred desiatimi rokmi, že zase budeme dostávať o 1,5 milióna eur menej, ako by sme mali mať. Ešte raz ďakujem, ďakujem za otázky a teším sa na ďalší, ďalšiu časť Starosta online. A pekný večer prajem. I do know.